To zas ne. Čau, Žolty. Ahoj, Jak sa máš? akurát sme ťa chceli, že pozdraviť. No, V západe troška. slnka v Odokovciach. Počkaj, akurát zapadá. Spravo slnko. Máš tričko oranžové, nie? Hej, super. Super. Ideme teraz do Kolína pre Joko bicykel, minule si ho tam nechal. No a potom sa budeme večer bicyklovať naspäť. No. Počkaj, ide auto, počkaj chvíľu. A kúkaj sa teraz na západ slnka. Už to ide, no? No tak, teraz Tak. sa kúkaj na západ Á. slnka. Počkaj, pomaly sa. Pomaly to chod takto na ďalnicu. Jej, a žibrica. Ako môžete vidieť, na našou tlakovou výšou sa nachádzajú krásne oblaky Círusu. Nachádzame sa vo výške 210 metrov. To je všetko, čo vieš. Počkaj. Povedz teplotu, no. Tlak máme 1005, čiže kúsok pod normálom. Áno, super. A povedz, aká je teplota, keď si taký macher, no? 17 stupňov Jasné. nad nulou. Tomu neukazujú hodinky. Natáčaš to? Jasné, ale neviem, tak. Počkaj, ukážem ti, jak mi svietia hodinky. Cez deň. Vidíš? Normálne to vidno, ty vole. To sa dá. Hej, počkaj. Aj Filip si kúpil hodinky, aha. On ich nevidel. Nie. Tak ich potom uvidí, potom ich uvidí. Vidíš tieto stromčeky, tieto naľavo? Tak tie raz pokosíme, spravíme z nich guličky. Nie všetky, to mi nebude dlho trvať, to by som potreboval pomôcť. Keď chceš, tak budeš môcť. Joko bude stavať skrine, tento nebude robiť. Nie, To by mohlo posnažíme byť sa. srdiečko. Akurát sa pozeráš na Žibricu. Tam pôjdeme oddychovať voľakedy. A počkaj, ešte možno ti... Aha, papšaj. A ten malý pupček tam, tak to je Gímeš. A ten väčší pupček hneď za Gímešom je Tribeč. Nezabudni na kvetinku. Ďakujem. Počkaj, to si ešte my vyriešime, to čo stánky, čo si dal, jasné? To není len tak, že ale aké konvalinky, že jej dávaš. To si otráviť. Neodpustím. Ideme. Ešte ti ukážeme pocestnú kvetinu. Rúža šípková. Triktyrus.